A ty si dokonca aj, myslím, kolegovi Andrejovi Zvolenskému raz spomínal, že ty sa do Trnavy vrátiš, takže si to tak splnil. Hej, ti to napráskal, hej, hej, tak stále to hovorím, bol to môj sen, ten štadión, fanúšikovia, klub, história, keď človek tu, aj keď jeden rok zažil a veľmi intenzívny, tak proste to zanechá v tebe niečo, takže áno, povedal som mu to a som rád, že sa to splnilo. Poďme k tomu dnešnému príchodu, asi veľmi sympatické aj stretnúť sa s Míšom Gašparikom, že teda prišiel pozdraviť a si tak možno ešte pred tým jeho odchodom odozdať zo pár skúseností s tým tímom, s ktorým teda ty budeš robiť. Tak určite, my sme mali výborný vzťah, že robil mi aj predtým asistenta, včera mi volal, či sa môže ísť rozlúčiť a jednoznačne to si zaslúži to, čo dokázal v Trnave, tak aby sa prišiel rozlúčiť s chalanmi. Samozrejme sme nejakým spôsobom teraz ešte pokecali aj o jeho novom pôsobisku, o tom, ako to bolo tu a všetko dobré aj Mišovi. Poďme teraz do tej prípravy, čo vás čaká dnes, teda prvý tréning? Tak dnes nás čaká viac menej testovanie, plus iba pôjdeme krátko na ihrisko, lebo to testovanie bude troška dlhšie. To isté bude aj zajtra a nejakým spôsobom potom už tie veci, ktoré chceme prenášať, tak začneme v pondelok. Čo sa týka posíl, sú predstavené v podstate dve. Máš ty nejaké informácie, pracuje sa ešte na ďalšie? Jednoznačne, my sme každý deň v kontakte s vedením, s Martinom Škrtelom a s Peťom Machom, takže riešime tých hráčov, ktorí eventuálne by mali prísť a je to rozrobené samozrejme ku týmto veciam. Keď niečo dopadne, tak vám povie Martin Škrtel. Čo sa týka toho realizačného týmu, ten je v Trnave taký novozložený, však samozrejme zostal tam aj Palíkame, že teda sú tam známe tváre, ale za mňa celkom taký sympatický krok, že sa vytiahol aj tréner z mládeže, že to je taký signál smerom do mládeže, že teda oplatí sa pracovať. Tak to musím povedať, na rovinu bol to impuls od vedenia, čo veľmi kvitujem, lebo samozrejme čím väčší realizák, tým lepšie. Nehovorím, že 15-20 ľudí, mať asistentov, to určite nie, pardon. Ale tým, že tam je vlastne chalan, ktorý aj shodou okolností, keď som tu bol v Spartaku, tak trénoval môjho syna, neviem, či to bola U11, takže ho poznám veľmi dobre a som za to rád a hlavne som rád, že možno tie myšlienky a tie veci, ktoré chceme my, tak sa môžu prenášať do mládeže, čo je veľmi podstatné. Na klubovom webe zaznela aj taká veta, alebo teda bavili ste sa o tých nejakých ambíciách, tak aké budú tie ambície pre touto sezónu? Ja som to hovoril, sú samozrejme najvyššie, ať je to liga čo najvyššie, ať je to znovu zopakovať pohár, ať je to Európa. Samozrejme na druhú stranu to mužstvo prechádza nejakou obmenou, dosť hráčov odišlo, bude dosť príchodov a bude na nás, ako to potom zapracujeme, ale verím, že aj tie mená, ktoré sme riešili s Martinom, ktoré mi aj posielal, tak jednoznačne by mali byť určite prínosom a verím, že budeme ešte silnejší ako minulú sezónu. Za mňa všetko. Tá prestávka bola hodne krátka, ste si stihli aj trochu oddychnúť od toho futbalu? Hej, stihol som si na dovolenke v Grécku, iba potom vlastne do toho sa ozvala Trnava a v momente, keď nejakým spôsobom sme sa dohodli, tak už som ležel zase vo vojskaute, takže tam sa to troška, ale bol som veľmi rád, takže mal som ten vojskaut na slnku pri bazéne, takže dobre. Ďakujeme pekne. Nezač.